Napadol ma susedov bastard. Aj ma dohryzol. Ľudia, čo nemajú rady psov, sú podľa mňa dosť podozriví. Doktor Darovec má profil na zoznamke. Ja potrebujem vedieť, po čom ženy túžia v posteli. Vieš, do čoho ideš? Samozrejme, že viem, do čoho ide. Chcem si ju vziať. Áno, to si si chcel tak vziať aj mňa. Vierka, sľubujem, všetko bude inak. Kráva sprosta, to si prehnala. Viera! Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.